Čaute, tu je Mohamed 30034, vítame vás u ďalšieho vlogu, toto je večerný vlog, takže večerný vlog, som tu sám, je tma, no to má 18-14 stupňov, takže už sa prekonáva teplota, zajtra už budem mať urobený bike, urobím vlog na bajku budem, takže prepáčte, že som nenatáčal, nemal som kedy, viem, som v pyžame, lebo som chorý, takže zajtra a pozajtra idem do školy, čož je aj dobré, aj zlé, lebo von nemôžem ísť, čož je trochu na hovno, takže, no. Kamaráda už tu nemám, ako by ste ho videli, je doma, asi si robí úlohy, neviem kedy natočím Freddyho, na 5% dneska asi možno, som rozstrihaný, je to vidno, a tak, teda je to večerný, takže veľa z vás mi dala zviahnutí. Dobre, to berem. Budem mať bike, budem sa voziť na kamennú. Natočím, samozrejme, pre vás. Doma bike a je veľa stupňov, horko. Naštartujte a choďte von. Nemyslím teraz. Po škole, baskety, okrem školy, aj do školy môžete ísť na bajku, to máte jedno. Ale čo som to chcel, že moc dlho nebudem natáčať, ospravedlňujem sa. Na budúci týždeň nebudem natáčať, neviem prečo. Takže máme tu zopár kníh, čo je Aujalka. Moja sestra zobrala do Nemci, to je taká knižočka pre takých vecov. Tu máte mapku na nich, tu máte ich bedinku, túto peknú. A takže, no, toto by malo byť k dnešnému vlogu všetko. Neviem, na čo mám tú knihu. A tak teda, prosím, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, lebo musím sa ísť vysrať, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, samozrejme odber. A toto je všetko.